Zdá sa, že je to charizmatický dar milovať svoju prácu bez výhrad. Pani Mária Spolučníková, akademická maliarka a reštaurátorka. Trvalo mi mnoho rokov, kým som vnikla do tajomstva života starých obrazov a sôch. Cez umenie sa získa iný pohľad na svet. Kultúra je všetko, čím človek odpovedá na zmysel života.